No poďme sa pozrieť na svet, hej. Není miesto, hej. Jak tvrdí veda, televízia, zdravotníctvo, tak začneme na východnom Slovensku. To je, hej, miesto pre ľudí. Poďte, tu sú malé dediny. Pozrite, to sú dediny. Poďte sa okolo, prečo by každý nemohol mať pozemok jeden? Kde môže mať hocičo, vodu, vodné kanalizácie, farmy, všetko. Poďte, domy a ľudia sú príliš malí oproti tomu, aký je veľký svet, pozrite, keď sa na to logicky pozriete. To je všade neobývané. Tam sú polia, kde by mohlo byť pre každého jedného človeka jedno také veľké pole. Logicky. Nie? Odtade, pozrite, tak, jedno pole, tak, alebo tak, pre celú rodinu a všetci majú všetko. Žiadne tlačenice, každý by sa rozrastal. Pozrite, není miesto. Prečo sa na to, musíte mať predstavivosť a cit preto, aby ste to pochopili. Viete, koľko lesov je? Skúste si predstaviť, čo robí vláda, ktorá tie lesy predáva. Ako si žije. Ako si žijete vy. Není miesto, hej, a ešte tu. Takisto. Aj v Afrike je dosť miesta, podľa mňa. Keďže tam je všade púšť, len tam stačí staviať. Takže je to vlastne logicky úplný klam. Aj keď sa pozrieme na veľkomestá, pozrite, aké to je obrovské. Všade sa dá meniť zem a robiť niečo. Len stačí tú prírodu vnímať a ju meniť. Tak, jak to bolo v stredoveku. Vlastne miesta je dosť, a ešte keď si prirátame tieto džungle tu, Kongo, tak vlastne toľko miesta je, že je až príliš veľa miesta. A príliš veľa prírodných zdrojov, lenže niekto si tie prírodné zdroje chce nechať pre seba ľudia, aby tých ľudí podporujete. Každá vláda je prepojená. Iba takedy sa pohádajú. Není miesto, hej? Alebo sa nedá dať pozemok ľuďom, ne? Nedá sa, ne? A ešte v Eritrii, pri Etiópii, kde sa nemôžu kúpať v mori. Si chápete, to je totálne dementizmus, čo vlastne vláda si sere do huby. Alebo že prečo vymierajú za ktoré zvieratá, preto lebo ich loví konkrétny druh jedincov, alfa samcov, boháčov, ktorí sú pravdepodobne vo vláde a sú špecializovaní na zbrania. Takže je toľko o miestach. Aj tu, v Španielsku. Pozrime sa na jedno mesto. Myslíte, že je až také veľké, aby sa každý nemohol rozdeliť? No a ešte na mori koľko miesta je, hej. Takže tu žijú jak patkane, jak krysy. Hádajú sa, pichajú sa nožikmi, jebú sa medzi sebou, znásilňujú si ženy, podvádzajú sa, hádajú sa o malý meter štvorcový. Pozrite okolo, koľko miesta je. Tie polia sú väčšinou jedného človeka alebo dvoch. Aj to slúži, alebo takých boháčov. Pozrite sa do detailu. No, v Európe je to zaľudnenie, ale pozrime sa, keď pôjdeme do hor, tu sa všetko dá rozdeliť. V Európe je najviac zaľudnenie. Ale tu, už ak prejdete, tu je všade miesta u nás. Aj tie veľké mesta sú úplne zbytočné, pretože všetci slúžia jednej firme, ktorí si užívajú totálne nadmieru. A to je armáda. Skúste sa opýtať, ktorá aj naša slúži pre ňu. Takže není miesto. Nie sú zdroje, není svetlo, sú semienka, nie sú zvieratá ani tu, ani v Rusku není.
No preto sa aj chcú, preto je tá vojna, lebo tu v Rusku sú bohatstva a chcú sa tam dostať skrátka. Pretože Európa vymiera pomaly. No, toľko o tom a ešte pozrime sa aj tu. Vlastne každý by si mohol žiť jak úplný čávo. A úplne krásne, slobodne. Lenže bohužiaľ vás cez televíziu klamú a cez školy. Pozrite, jeden dom je, každý by mohol mať vlastne takúto aspoň kocku, už od malička aspoň. A tam by si mohol pestovať jedlo a všetko by mal, takže by stresy neboli, choroby a tak. Takže logicky vláda je na vine a boháči. Ani teru, čaute.